Čo sa lidi, moje meno je Gamer.sk, ako inak. A dneska by som vás chcel privítať pri takom menšom vlogu. Ja viem, že som spomínal v 11. vlogu, že by malo byť teraz odchádzať s kršmi. Bohužiaľ sa mi to tak Bohužiaľ, nebolo by najlepšie dať 2 dní isté, že idem do kršmi. Odchádzam s kršmi. Čiže to vydám dneska večer a poprosím vás, buďte trošku trpezliví. Jeden kamoš mi napísal, nech vydám, odpovedal na vás otázky. Bože, ja to nemám ako vydať, keďže nedávate otázky. Napíšte mi to proste na Messenger, napíšte mi to na Facebook a aj to napíšte pod toto video. Napíšte pod toto video. Hejtujte! Proste potom som kamošovi písal, prosím, daj aspoň 2 otázky, nech mám čo vydať. Bohužiaľ, jeho nenapadlo, čo by sa mal spýtať. Príklad, aká sa mi páči hra, prečo sa mi páči hra. Ale on nie. Vás to vôbec nenapadne, že vy chcete iba natoč to, pokračuj, natoč to. Bohužiaľ, ja to nemám natáčať, keďže nemám aké otázky tam dať. Ja si vážne budem vyberať otázky z youtuberov, z komentárov, ktoré píšete pod video Gogoman TV, ale mňa s tým nesúvisí, takže prosím vás, píšte komentáre, ak zajtra, ak nebudem mať také komentáre, lebo zajtra by som to chcel vidieť, ďalšie pokračovanie. Ak zajtra nebudem mať žiadnych viacej ako zase také komentáre a zajtra sa mi to nebude dať vydať, nebo nebudem dať čoho, tak tú sériu vlastne vymažem a to video s tou sériou, prvé video z toho sériu dám preč YouTube. OK, čo je vlastne podstatnou dnesného videjka? Dnesného videjka je téma o hrách. Áno, presne tak. Toto bude nová séria. Mám sériu vlogy, budem mať sériu challenge, budem mať sériu hry, hociaké, budem mať sériu odpovedám na vaše otázky, čo asi nie. A teraz mám sériu dáme si témy. Séria sa volá témy. Prvá téma je o hrách. Čo sú reálne, či sa taká hra prispôsobuje reálne. Začneme asi na najznámejšou hrou na svete. Je to Minecraft. Asi každý pozná kockovú hru Minecraft a asi nemusím ani vysvetľovať, čo tam je. A ideme sa kúknúť, čo tam je reálne a čo tam nie je reálne. Takže, ako je tam ale asi tých vecí bude viacej nereálnych. Nereálne tam je, keď vidíte taký ostrov, alebo keď vyťažíte strom, a on lieta. Proste áno, on lieta. Alebo že môžete bývať v hríbe. Aj to. Ako môžete bývať v hríbe na Minecrafte? Ide to, ale bohužiaľ, what's the systems? Ja nemôžem. Ok, čaute. Ja nemôžem. Pustím sa, Tekil, takže uvidíte ho vo videu. Ahojte. Tekilka, poď. Poď. A tu máte môjho psa, Tekilku. Jak sa vám páči? Ja? Hej. Tu máte môjho psa, Tekilku. Ak sa vám páči, dajte like. Aj Teki, choď. Ona je ťažká. Ok, ďalšia nereálna vec.
Potom ďalšia nereálna vec je, že proste, že keď vás zombík buchne, tak vy neumrete. Alebo keď vás takto mečom buchne, tak vás na multiplayer mečom bude buchať, 2 rány vám dá a vy neumrete. To mečom, toľko nereálnych vecí. Ale reálna vec tam je, čo je v Minecrafte vlastne reálne? Veci. Keď zabijete zombíka, máte zombie meso, to je jasné. Keď zabijete prasa, máte prasie meso. Keď zabijete kravu, máte aj kožu, aj kravské meso. To je aspoň dačo dobré. Aspoň to domysleli a dali to reálne, alebo topenie. Aj to je reálne v Minecrafte. Ale ďalšia nereálna vec je, ako môžu kocky na sebe byť, pritom nič není pod nimi. Fuck the systems. Ja nemôžem. Je Minecraft moja druhá obľúbená hra, hneď po Mafii 2, ale ja nemôžem. Ja nemôžem proste. Ja nemôžem. OK, presunieme sa k ďalšej hre, ktorá je Mafia 2. Veľa z vás pozná Mafiu 2. Najlepšia česká hra. Aspoň podľa mňa. A aj by to malo byť podľa sveta. Takže, čo je v Mafii reálne? Keď dáte takomu do hedky a on umre. Je tam veľa tých reálnych vecí, ale dosť nereálnych vecí, ako keď nabúrate do takého plotu, tak ten plot proste sa nezničí, zostane tam. Čo je dosť nereálna vec. Alebo ďalšia nereálna vec je, prečo sa tam nedá ísť do vody. What the fuck? Oh. Ďalšia nereálna vec, sú tam bugy. Ako ste všetci videli, Gogové video, Mafia 2, Gogové video, prepadáme to klenostvíctvo, tak sa ďalej utekali po tých schodoch. Dole, nie tam hore, ale dole. A jemu sa spravil ten bug, že vyskočil to hore a skoro umrel. Takže presne to sa vám v reálnosti asi nemôže stať. Takže všetky hry majú svoje bugy. Napíšte mi na Face. OK. To by boli asi 2 hry, ale dáme si poslednú. To by boli asi 2 hry, takže za mnou sú dvere, takže ja idem do dverí. Takže tretia hra, to je asi dneska posledná, je GTA 5. Každý pozná tú hru, je to pre vás. Počkaj, kúknem, koľko máme percent. Ešte máme 11%, takže to môžeme trošku kľudnúť. Budeme to kľudnúť. Oh, babe. Ďalšia nereálna vec je v GTAčku cheaty, nesmrteľnosť. To, kebyže také cheaty sú v reálnosti, tak si dám cheaty. Milión odoberateľov a bam a bol by som najlepší youtuber. Išiel by som vám každého do hlavy, nech mi dávate lajky, bože. Alebo cheaty na nesmrteľnosť. Mohol by... Ja presne... Ďalšia vec je, že
že keď tam zarazíte také zviera, tak ono aj prežije. Alebo keď zdvihnete, ako sa lasy zdvíhal kraby na vozíku, tak presne to v reálnosti, keby sa robí, tak krava nemá šancu prežiť, ešte ho k tomu aj zarazilo. Ale nie, on v GTAčku to prešiel. Reálne veci sú tam ako, keď naboráte, tak zničí sa vám auto. To je skoro v každej hre. Iba v blbých hrách nie. OK, to by bolo všetko. Napíšte ešte takú hru, ktorú by ste chceli, alebo skôr napíšte mi, akú tému by ste chceli na budúce. Ja sa s vami lúčim, majte sa krásne. Majte sa krásne a takýka pozor. Majte sa krásne a ja sa s vami rozlúčim s tekilkou, takže čakajte. Majte sa krásne. Ja sa poručím. Ahojte a dajte mu please odber. Thank you. Tak, počuli ste to. Takže čaute. Taký kachod dole. Takže čaute. What's up, man? Poďte.